Toto je dodávka z kategórie Standard Maxi, ktorá je určená na pohyb vozidla po Slovensku a všetkých susedných štátoch Európskej únie. Je to Maxi verzia, ktorá sa vyznačuje 4-metrovou korbou, teda 4-metrovým nakladným priestorom. Označenie tohto vozidla je L4H3, teda výšku má 2 metre. Ideálne vozidlo na sťahovanie nábytku, prevoz objemnejších vecí a takisto aj nosnosť týchto vozidiel aj v predchádzajúcom štandarde, aj v predchádzajúcom ekonomii až 1200-1300 kg podľa veľkosti vozidla. Klasický motor, 2.3, 6-stupňová manuálna prevodovka, každé vozidlo má samozrejme klimatizáciu. Obrovský úložný priestor,